krásny sen, predstav si letný deň, že ideš na výlet do lesa. Zohraj si ručičky, pelinkou teplúčkou, prikry sa a snívaj krásny sen. Predstav si letný deň, že ideš na výlet do lesa. Už treba ísť spíkať. Chceme sa ešte hrať. Ale už ste sa pozhrali, plaché moje, už treba spíkať. Ešte troška, mamika. Dobre, pôjdeme. A jak nám babka niečo vyrozpráva predtým. Áno, chceme rozprávku. Jajno, deti moje, o čom by som vám to mala už rozprávať? Veď už všetko viete. Máte knihy, počítate a už o všetkom ste informujete. Čo by vás tak zaujímalo, aby som vám rozprávala? O čom? A viem, počujte. Mohla by nám babka vyrozprávať, za čo keď prídeme k nej na prázdniny, oblieka nám tieto sukne a ako sú tieto vankúši také pekuške a čo je to ohromné a teplúške, čím nás ona prikrýva, keď ideme spať. Jaj, moje zlatie, to by ste si chceli počuť. No pravda, že keď vás vidím takéto vyparádenie, vyobliekanie a ja sa vrátim do svojej minulosti. A ja sa spamätám, že som bola mladá a ako dnes sa vstávali. Čo povedať, deti moje? Deti! Čo vám ešte môžem rozprávať? Potom bielom pery. Dávate do tých vankúšov. Áno. Tak, viete, čo vám poviem? Je vankúšek, je tuhný, perín,